Nahrávanie. No. Takže prajem krásny dobrý večer všetkým. Ešte raz, moje meno je Jozef Ileš a dnes vás budem sprevádzať týmto webinárom pre nováčikov. Čiže budeme sa rozprávať o základných informáciách o projekte Skyway, voľne preložené ako nebeské cesty alebo nebeské dráhy. Ja konkrétne spolupracujem so spoločnosťou Skyway Capital vyše už 2 rokov. A za ten celý čas myslím, že som nabral dostatok informácií, o ktorej sa chcem teraz s vami dnes večer podeliť. Možno sa mnohí z vás zamýšľate, že prečo sa budeme dnes baviť celý čas o doprave, hlavne o doprave budúcnosti, ale nie tej nejakej vzdialenej, ako si stále veľa ľudí myslí, ale skôr o tej blízkej budúcnosti, bavíme sa o období pár rokov. Tak skúsim aspoň tak na úvod trošku objasniť, prečo práve tá doprava. Myslím, že mnohí z vás mi dáte za pravdu, že s tou dopravou sa to celkovo vo svete nevyvíja úplne správnym smerom. Stále častejšie sú dopravné zápchy, hlavne na tých cestách. Čiže tých aut je veľmi veľa a každým rokom viac a viac. Tým pádom sa tvoria tie dopravné zápchy, samozrejme hlavne v tých veľkých mestách, ale už aj v menších. A je to problém celosvetový, čiže nie len niekde v zahraničí, ako tomu bolo možno desiatky rokov dozadu, ale už je to dosť akutný problém aj u nás, hlavne v Bratislave a v tých ďalších veľkých mestách, Prešov, Košice a podobne. A taktiež sú stále väčšie problémy s parkovaním, alebo aj s kamionovou dopravou. Tie kamiony bežne brzdia osobnú dopravu, taktiež sú bežné meškania vlakov, rôzne nehody, či už dopravné prostriedky medzi sebou, alebo s chodcami, so zvieratami a tak ďalej. Takže v tej doprave je mnoho problémov a túto situáciu treba riešiť. Tých riešení nie je nejako veľa, pretože tým, že tie cesty sa nedajú do nekonečna rozširovať a aj tie autá nemôžu stále pribúdať, pretože sa na tie cesty už ani nepomestíme, tak jediný priestor, ktorý ešte zostal nevyužitý, je práve tá druhá úroveň, ako to môžete vidieť aj na tomto obrázku. Čiže bude to nad zemou v rôznej výške. Samozrejme, bude to záležať hlavne od reliefu krajiny a od toho, kde sa budú budovať tieto trate. A práve toto ide riešiť spoločnosť Skyway Capital. Bavíme sa o medzinárodnom globálnom projekte, ktorý už teraz podporujú ľudia z vyše 200 krajín. Stále je väčší záujem o to a aj väčšia podpora už aj zo strany médií. A onedlho, budúci týždeň vlastne bude výstava v Berlíne dôležitá, kde sa aj Skyway zúčastní. O tom si povieme ešte trošku neskôr. Poďme k osobe, ktorá je najdôležitejšia v tomto projekte. Je to pán Anatolij Eduardovič Junický, ruský vedec, vynálezca, podnikateľ a hlavný konštruktér strunovej technológie. On je veľmi významný človek v Rusku. Dá sa povedať genius vo svojom obore. Pozerám, že sú tu nejaké... nejak mi to ušlo. Ja vás poprosím, aby ste otázky si nechali na neskôr. Ako môžete ich teraz tam písať do chatu, ako vidíme dole, ale budem sa k tomu vyjadrovať až úplne nakoniec, aby ste vedeli. Čiže poďme ďalej. Čo sa týka pána Junického, je to, dá sa povedať, genius vo svojom obore. Je držiteľom mnoho vynálezov a patentov. Takisto napísal viacero dôležitých vedeckých publikácií a rôznych prác a obdržal rôzne zaujímavé a dôležité ocenenia, diplomy a rôzne certifikáty.
Nebudem ho nejako približovať dlho, pretože to by bolo na dosť dlhý čas, takže kto má záujem o viac informácií o tomto pánovi, tak odporúčam jeho osobnú stránku, práve som ju pridal dole do chatu, čiže môžete si na ňu kliknúť a potom po prezentácii alebo zajtra si viete načítať viacero zaujímavých informácií. Čo je najdôležitejšie pri ňom spomenúť je to, že on túto skvelú technológiu vyvíja už vyše 40 rokov. Čiže nie je to niečo nové, čo tu prišlo len pred pár rokmi, ako napríklad Hyperloop, ktorý je tiež inovatívny, čo sa týka dopravy, ale tam je ešte veľa otáznikov. Ale toto sa buduje už vyše 40 rokov. Čiže preto je práve táto dopravná technológia prepracovaná do najmenších detailov. A viem, o čom hovorím, pretože za tie 2 roky som si načítal veľmi veľa článkov, napozeral veľa videí, takže dokonca som napísal už aj nejaké 2-3 články a hlavne jeden, ktorý vlastne zhrňuje celú podstatu tohto zaujímavého a výnimočného projektu. Dobre, myslím, že na úvod toľko stačí. Poďme teraz k tým technologickým veciam. Ako som spomínal, celý tento projekt je postavený na strunovej technológii, ktorú vymyslel pán Junický. Prečo strunová? Tak vo vnútri môžete vidieť, sú to také oceľové lana, predpäté struny, ktoré sú zaliaté v betóne. Tým, že je tam to predpätie, že tie struny sú predpäté, tak sa zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. A tým, že je tam ten betón dookola, tak sa zase zabraňuje rozťažnosti danej koľajnice. To znamená, že táto dopravná technológia je použiteľná za každého počasia od plus 70 stupňov do minus 70 stupňov. Čiže v podstate tieto dráhy sa dajú postaviť takmer kdekoľvek na svete. Či už na púšti, alebo aj v extrémnych mrazoch, napríklad na Sibíri, alebo aj v Antarktíde. Samozrejme, že nebudú sa tieto trate budovať na miestach, kde sa nebudú dať využívať, takže zatiaľ nie je plánované budovať tieto trate napríklad v Antarktíde. Ale na Sibíri určite sa bude aj takáto doprava neskôr zavádzať. Tých projektov, ktoré vlastne sa pripravujú pre rôzne krajiny, je už viacero. A aj tu stále prichádza záujem z nových krajín, takže už teraz sú desiatky projektov po celom svete rozpracované. Ďalšiu vec, ktorú som nespomenul, je, že táto koľajnica je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave bude rýchlosť až vyše 500 km za hodinu a dokonca Skyway bude riešiť v budúcnosti aj hyperrýchlostnú dopravu, kde bude rýchlosť až 1250 km za hodinu. Takže Určite veľa vecí má Skyway pripravených, netýkajú sa čisto len dopravy, ale aj ďalších odvetví, ktoré súvisia s dopravou. O tom si povieme v priebehu tohto webinára ešte viac. Čo sa týka pohonu, pohon bude zabezpečovať toto motokoleso, ako môžete vidieť na tomto obrázku, tu je jeho prierez. Na to má tiež patent pán Junický, on to vymyslel. Vlastne tým točivým momentom sa bude vyrábať elektrická energia, čiže hlavný pohon bude na elektrickú energiu. Dokonca naviac na túto koľajnicu, na túto estakádu sa budú budovať aj veterné turbínky a solárne panely a tie budú znásobovať výrobu tej elektrickej energie. Samozrejme, že na ten rozbeh sa bude používať aj špeciálna zmes ekopalív, ale to úplne v minimálnej miere, čiže nebudeme ani nejako znečisťovať životné prostredie touto novou inovatívnou technológiou.
Ďalšou významnou vecou je toto bočné koliesko, ako môžete vidieť v tomto krúžku. To je vlastne systém proti vykoľajeniu. Čiže tieto dopravné prostriedky sa nebudú dať vykoľajiť ako klasické vlaky, pretože bezpečnosť tu bude na maximálnej možnej úrovni. Teraz prichádzame k úplne najdôležitejšej veci a snímku celej prezentácie. A to je práve komplexnosť, ktorú ide Skyway riešiť. Do dnešného dňa neexistuje žiadna firma na svete, ktorá by komplexne zabezpečovala a riešila dopravu po celom svete vo všetkých odvetviach. Vo všetkých druhoch. Každá jedna spoločnosť je zameraná len na určitý segment na tom dopravnom trhu a práve Skyway ide riešiť komplexne dopravu ako takú cez 4 typy dopravy. 3 môžete vidieť na tomto snímku a to je mestská a medzimestská ako prvá, potom nákladná doprava, vysokorýchlostná, štvrtá je turisticko-rekreačná alebo aj vyhliadková, tá bude na ďalšom snímku. A piata potom bude tá hyperrýchlosť, na ktorú som už tiež spomenul. Poďme za radom. Najprv mestská doprava. Práve v mestách sú obrovské problémy, hlavne s tými dopravnými zápchami. Môžete to vidieť aj na tomto maličkom obrázku. Ten veľmi pekne dokladuje, ako bude fungovať Skyway, že je úplne jedno, ako budú obchaté cesty, či tam budú stovky aut a niekoľkohodinové zápchy. A tí ľudia, ktorí pôjdu Skyway dopravou, tak sa veľmi rýchlo dostanú z miesta A do miesta B. Maximálna rýchlosť bude až 150 km za hodinu. Priemerná môže byť okolo tých 70-80 km za hodinu, čo je veľmi slušná, keď sa bavíme o mestskej doprave, pretože v súčasnosti na Slovensku a určite ani vo svete neprejdeme mesta autom napríklad ani 50 km priemernou rýchlosťou. Takže má to zmysel. Samozrejme, táto mestská doprava bude len na krátke vzdialenosti, hlavne v tých mestách, či už z okraja sa dostať do centra, alebo blízko prepojené mesta, ktoré budú maximálne do tých 200 km od seba vzdialené. Taktiež napríklad preprava z letísk, ktoré sú mimo tých centier a tých veľkých miest. Bude sa to dať rôzne poprepájať, urobiť aj sieť, ako sú napríklad je električková sieť alebo autobusy mestské, tak takisto bude fungovať Skyway, len bude nad zemou. Čo sa týka nákladnej dopravy, tak rýchlosť tu tiež bude významná, až 120 km za hodinu. A čo je dôležité, že aj tá nákladná, aj vysokorýchlostná sa idú budovať na veľké vzdialenosti a kľudne až 10 000 km, kde sa prepoja aj ďaleko od seba vzdialené mesta, taktiež jednotlivé štáty, či dokonca aj celé kontinenty, ako napríklad Európa s Áziou alebo Ázia s Afrikou a podobne. Napríklad som nespomenul, že túto trať budeme vedieť postaviť kľudne aj cez more, čiže aj 10-15 km od pobrežia sa dá postaviť táto trať. Samozrejme, tie kotevné piliere budú ukotvené v mori. Hlavne tam, kde je nízke dno a kde nemôžu byť vybudované prístavy, tak sa potiahne tá trať napríklad 10 km od pobrežia a ten tovar sa bude vykladať a nakladať priamo z lode. Čo sa týka nejakých tovarov alebo materiálov, tak takmer všetko sa bude dať prevážať. Či už sú to tuhé látky, sypke, kvapaliny, plyny, dokonca aj nebezpečný chemický tovar, alebo aj úplne celé palety a veľké kontajnery. Práve Skyway bude výnimočný aj v tom, že ide riešiť aj nákladnú kontajnerovú dopravu. Dokonca už padla dohoda medzi spoločnosťou Skyway a Spojenými arabskými emirátmi. A v Emirátoch sa teraz idú budovať dve trasy. Jedna bude nákladná kontajnerová
a druhá bude vysokorýchlostná. Budúci mesiac by sa malo začať stavať s tým, že tam prebehnú aj všetky testovania a skúšky. Potom sa tie trate budú certifikovať a nakoniec prejdú aj do ostrej prevádzky. Čiže nebudú to len nejaké testovacie trate, tak to budú na začiatku fungovať, ale potom sa budú využívať aj v ostrej prevádzke, pretože napríklad tá vysokorýchlostná trasa sa má predĺžiť až do dĺžky 60 km. To sú úplne najčerstvejšie novinky. Keď spomínam nejaké novinky alebo tie najnovšie informácie, tak mne osobne sa veľmi páči, že spoločnosť Skyway zverejňuje pravidelne informácie pre širokú verejnosť, samozrejme na webových stránkach, na Facebooku a na rôznych zdrojoch, čo sa týka internetu. Čiže kto má čas a chuť, tak vie si naštudovať všetko a je veľmi veľa dostupných informácií na internete o tomto celom projekte. Dokonca si dovolím povedať, že o žiadnom inom projekte, ktorý je ešte v tej startup fáze, čiže v tej prípravnej začiatočnej fáze, nie je viac informácií zverejnených na internete, ako práve poskytuje tento projekt Skyway. Poďme ešte na krátko spomeniem tú vysokorýchlostnú. Rýchlosť tu bude vyše 500 km za hodinu a práve tento Unilog, takto sa bude volať tento dopravný prostriedok pre vysokorýchlostnú dopravu, bude prvýkrát vystavený už budúci týždeň na výstave InnoTrans v Berlíne. Táto výstava začína v útorok, to však nebude ešte pre verejnosť, ale pre odbornú verejnosť to bude. A pre tú širokú verejnosť tá výstava bude trvať 3 dni, budúcu stredu, štvrtok, piatok, čiže 19. až 21. septembra bude to v Berlíne a ja osobne sa tam samozrejme chystám, takže určite spravím aj nejaké tie fotky a videá a o tom budem rozprávať potom na ďalších webinároch. Čo sa týka štvrtého typu, tak to je tá turisticko-rekreačná alebo vyhliadková doprava. Rýchlosť podobne ako pri tej mestskej až 150 km za hodinu, vzdialenosť takisto do tých 200 km. Tento model je samozrejme funkčný. Sú to reálne obrázky. Toto je obrázok ešte z tej výstavy InnoTrans pred 2 rokov, ktorá bola v Berlíne. A tam Skyway prvýkrát vystavil funkčné modely týchto dopravných prostriedkov. Čiže bavíme sa už o reálnom projekte, nejako tomu bolo pred 3 rokmi, kedy celý tento projekt bol ešte len nejakej, by som povedal, vízii, že raz táto doprava bude fungovať, a začínali sme čisto cez počítačové animácie, ale nie cez reálne videá. Toto sa zmenilo. Ja vám teraz dám do chatu jedno veľmi pekné videjko. Je to najnovšia prezentácia, niečo cez 4 minúty. Každému, kto prvýkrát počuje o tomto projekte, odporúčam si toto krátke videjko po tomto webinári pozrieť. Čiže tiež, keď si kliknete na ten link, otvorí sa vám to v novom okne, viete si tam teraz dať pauzu a potom si to viete pozrieť. Väčšina tých snímkov, ktoré tam sú v tom videu, tak sú reálne zábery. Čiže tento projekt sa posunul úplne inde, ako tomu bolo, ako som hovoril pred tými 3-4 rokmi. A bavíme sa už o realite a o tom, že táto technológia skutočne funguje a dokonca už je z časti aj certifikovaná. Čo je to najdôležitejšie pred tou reálnou výstavbou, ktorá už je tiež na spadnutie. Krátko ešte k tým unibajkom. Táto výhľadková doprava sa bude
používať napríklad práve na tých vyhliadkových miestach alebo na obhliadky miest v parkoch, v zoologických záhradách, ponad rieky, ponad jazera, ponad potoky. Čiže bude mať široké spektrum využitia a bude sa to dokonca dať prispôsobiť aj podľa jednotlivých požiadaviek objednávateľov, čiže investorov. Na to, aby sa tieto trate mohli začať budovať v reále, tak musí prebehnúť certifikácia samozrejme. V dnešnej dobe už takto veci fungujú, že ako náhle sa niečo nové, zaujímavé vymyslí, tak to musí prejsť kadejakými skúškami a musia byť dokázané, že tie parametre vlastne všetky zodpovedajú a vyhovujú súčasným štandardom, hlavne z pohľadu bezpečnosti. A potom, ako náhle sa to dokáže a nejaký orgán, ktorý to má na starosti, vlastne potom vydá danej spoločnosti certifikáty na to, že vlastne to spĺňa všetko, čo to spĺňať má. Na to, aby mohla prebehnúť certifikácia, tak bolo potrebné vybudovať ekotechnopark. Tu môžete vidieť jeho plánik. Tento ekotechnopark sa začal budovať v roku koncom roka 2015 v malom mestečku Marina Gorka v Bielorusku. Je to necelých 70 km od hlavného mesta Minsk. A tento ekotechnopark sa buduje na rozlohe 36 hektárov. Celkom naľavo môžete vidieť nákladnú trasu. Tá už je kompletne vybudovaná a funkčná. Čiže aj z tohto môžete vidieť zábery práve v tom videjku, čo som pridal prednedávnom dole do chatu. V strede je potom mestská trasa. Tá bola prvá kompletne dokončená a aj certifikovaná. Čiže najviac záberov a najviac skúšok prebehlo práve na tej strednej trati. No a celkom na boku je rozostávaná vysokorýchlostná trasa, na ktorej tiež prebiehajú rôzne testovania. Nakoniec zatiaľ podľa najnovších informácií sa táto vysokorýchlostná trasa nebude ďalej stavať, pretože sa ide kompletne postaviť tá vysokorýchlostná trasa v Spojených arabských emirátoch, s tým, že tam sa to bude priamo testovať práve v tých tropických podmienkach, čo je úplne niečo iné ako Bielorusko. A tým, že Emiráty majú veľký záujem práve o tú vysokorýchlostnú dopravu, tak preto dohoda padla práve tam. Čiže tu môžete ešte vidieť taký vývoj v čase, ako sa budoval ekotechnopark. Ako som povedal, koncom roka 2015 sa začali dávať tie hlavné piliere. Potom o rok na to, v novembri 2016, bol prvýkrát spustený jazda Unibike-u. To je ten dvojmiestný model na vyhliadkovú dopravu. Potom na jar roku 2017 bol prvýkrát spustený tento Unibus 14-miestny, ktorý slúži na mestskú dopravu. Práve tieto dva dopravné prostriedky sú už aj certifikované, Unibus a Unibike. A celkom posledný, ktorý bol nainštalovaný na tú estakádu, je Unicar. Toto je trojsekciový, ale chodieva už aj jednosekciový. Ten jednosekciový je dokonca tiež už certifikovaný. No a tu ešte môžete vidieť Unitrack, ktorý sa používa na nákladnú dopravu. Čo sa týka ďalšieho snímku, tak tu už som spomenul viacero faktov, tak toto môžeme prebehnúť len tak narýchlo, čiže veľmi dôležitý, až taký kľúčový medzník vo firme bola výstava Inotrans v tom Berlíne roku 2016.
Tu môžete vidieť záver, ako tam boli vystavené prvýkrát tie funkčné modely Unibike a Unibusu pre širokú verejnosť. A všetci, čo sme sa vtedy osobne zúčastnili danej výstavy, sme pochopili, že sa bavíme o skutočnom reálnom projekte a nielen o nejakej vízii, ktorá raz možno sa naplní, ale s veľkým otáznikom. Takže tým, že sme videli, že skutočne to majú skonštruované, tak o to rýchlejšie sa potom všetky veci budovali ďalej. Spoločnosť Skyway organizuje každým rokom aj veľmi dôležitú udalosť pod názvom EcoFest. Je to stále, respektíve posledné 2 roky to bolo cez leto. Prvým rokom v roku 2016 to bolo niekedy na jar. To som ešte ja ani o tomto projekte nevedel. Takže ja som sa zúčastnil osobne posledných 2 ročníkov. Čo k tomu povedať, tak asi len toľko, že hlavne ten posledný ročník, ako môžete vidieť, bolo to 4. augusta, čiže len mesiac a pol dozadu. Tak najdôležitejšie bolo to, že sme videli, že tá technológia je funkčná a vyše 2000 ľudí z celého sveta malo tú možnosť sa na tom aj previesť. Pre mnohých ľudí to bola prvá jazda v živote a doslova mne sa páčili tie pohľady tých ľudí a to nadšenie, pretože svojím spôsobom sa písala história tejto novej inovatívnej dopravy. Ja som mal tú čest sa na tom previesť ešte v máji tohto roku, čiže pre mňa to bola druhá jazda. Ale napriek tomu je to niečo nové, zaujímavé a určite sme všetci mali zaujímavé pocity z toho celého. A veľmi dobrá atmosféra tam panovala. Tu môžete vidieť dvojkoľajový Unibus, 48 miestny. Práve na tomto som sa aj ja zviezol, toho 4. augusta. Potom tu je ten jednosekciový Unicar. Na tom sa tiež ľudia vozili. Tu je Unitrack na nákladnú dopravu. Ten tam tiež bol v prevádzke. Samozrejme, toto slúži na nákladnú dopravu, čiže na tom sa ľudia nevozili. Aj keď možno, že niekto by si trúfol sa tam naskladať. Čo bolo tiež zaujímavé, že prvýkrát sme mali možnosť vidieť aj ultraľahkú trať a tento nový dopravný prostriedok Univind, ktorý sa podobá tomu malému unibajku, ale je to ešte menšia verzia a ešte užšia. A práve podľa informácií, ktoré sme dostali v Minsku, tak o túto ultraľahkú trať majú záujem Švajčiari. Dokonca už je podpísaná dohoda medzi Skyway a Švajčiarskom, takže vo Švajčiarsku sa tiež má začať budovať táto nová technológia niekedy koncom roka. Teraz prebieha tá predprojektová príprava, čiže celá tá dokumentácia sa musí nachystať a potom sa začne stavať. Tak ako hovorím, už sme veľmi blízko tej reálnej výstavbe a potom už sa to veľmi rýchlo presadí do ďalších krajín, pretože záujem tu je. Samozrejme, tie začiatky sú najťažšie a aj najdlhšie trvajú, ale všetko je na dobrej ceste a verím, že o pár mesiacov už budeme mať aj prvé závery z tej reálnej výstavby. Na tomto maličkom snímku môžete vidieť ďalší nový produkt o spoločnosti Skyway. Konkrétne je to dron, kde je prerobený vrtuľník K-26, ruský vrtuľník. A je to bezpilotný dopravný prostriedok. Normálne sa to bude ovládať ovládačom.
Takže toto sa bude používať aj priamo pri výstavbe. Ušetrí to veľa nákladov a dokonca tieto dróny chce Skyway aj predávať. A už teraz je záujem od rôznych firiem a spoločností. Čo bola niekde zverejnená informácia, tak okolo 5 miliónov dolárov by mal stať takýto jeden model. Za každým projektom alebo za každým biznisom je dobré poznať aj osobne tých ľudí, ktorí za ním stoja, pretože každý jeden biznis je hlavne o ľuďoch, alebo každý jeden projekt. Môže byť sebe lepšia myšlienka, ako náhle za ňou nestoja dobrí ľudia, tak môže celý projekt nevýsť. Preto ja som veľmi rád, že osobne sa poznám s tými najdôležitejšími ľuďmi z tohto projektu. Mal som tú čest už druhýkrát sa stretnúť aj s pánom Junickým. Bolo to v Minsku v tom auguste, deň po Ecofeste. Na Ecofeste som sa znova stretol s riaditeľom spoločnosti Skyway Capital Evgeniom Kudriašovom. A aj s mojím už dobrým kamarátom a jedným z rady riaditeľov a hlavných akcionárov Alexom Suchodajevom. Poznám samozrejme aj ďalších dôležitých ľudí. Nedal som ich všetkých na fotku, ale to je dôležité, že viem, kto za tým stojí a preto som rád, že som aj ja osobne v tomto projekte a podporujem ho už vyše 2 rokov. No a verím týmto ľuďom, čiže tá dôvera tu musí byť. A tým pádom, že sme všetci na jednej lodi, pretože všetci tento projekt podporujeme aj finančne a vďaka tomu sme na jednej lodi a každému ide o to, aby sa tento projekt čo najskôr a čo do najväčšieho rozmeru presadil postupne po celom svete. Poďme k ďalším výhodám. Takou veľkou konkurenčnou výhodou, ktorú tiež neponúka žiaden iný dopravný systém, je to, že na každú jednu kolejnicu vieme nainštalovať naraz dva akékoľvek dopravné systémy, pretože používame závesný systém. To znamená, že na tej kolejnici je ten dopravný prostriedok zavesený alebo je na ňom položený z vrchu, čiže to je ten návesný systém. A dá sa to samozrejme rôzne kombinovať oboma smermi. Čiže tu môžete vidieť, že z vrchu je vysokorýchlostná doprava, ale kľudne tam môže byť aj tá nákladná kontajnerová, ktorá sa ide budovať v Emirátoch. Z dola je tá mestská doprava alebo nákladná v pozadí. Takže dá sa to rôzne kombinovať. Čo je dôležité spomenúť, že tu bude aj prepojenie so súčasnými dopravnými systémami, či už s vlakmi, autobusmi, električkami, metrom. Čiže tu spoločnosti Skyway nejde o to, aby vlastne zrušila všetku konkurenciu a aby bola jediná dopravná technológia budúcnosti. To vôbec nie. Hlavným cieľom je odľahčiť tú celú dopravnú infraštruktúru, aby sa ľudia prepravovali lacnejšie, rýchlejšie, bezpečnejšie a ekologickejšie. Toto je to gro, o čo sa snaží Skyway. Ako som už spomenul, Skyway technológiu vieme vybudovať takmer kdekoľvek na svete. Tento obrázok práve približuje tie extrémne podmienky, čo sa týka tých horúčav. Toto zaujalo hlavne tie arabské krajiny pod skratkou GCC, ako je Kuwait, Katar, Oman, Bahrajn, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty.
Hlavne posledné dva menované štáty majú eminentný záujem o to, aby sa čo najskôr vybudovala táto nová technológia na ich území. Takže už viacero projektov je tam pripravených, ako som spomínal, v Emirátoch sa už aj začne stavať čo chvíľa. Čo je zaujímavé, dokonca nie je potrebné vybudovať ani inžinierske siete, pretože všetko je zakomponované priamo v tej koľajnici. Dokonca tam pôjde pôjdu tam aj optické káble, čiže aj internet a sieť Transnet a tak ďalej. Čiže všetky tie najnovšie technológie budú využité pri tejto dopravnej technológii. Taktiež som už niečo načrtol, že nebudeme znečisťovať životné prostredie, ale poviem to aj trošku inak, možno zaujímavejšie, že Skyway doprava bude jedinou na svete, ktorá bude priateľská k životnému prostrediu. Všetky ostatné dopravné systémy, ktoré momentálne používame, znečisťujú životné prostredie. Či už viac alebo menej. Samozrejme, najhoršie je to s automobilmi, pretože tie najviac znečisťujú životné prostredie. No a dosť sme si už spustošili celkovo našu planetu Zem. A práve aj preto má Skyway stále väčšiu podporu, že je to ekologický projekt a tá ekológia konečne v posledných rokoch ide do popredia a ľudia už začínajú sa zaujímať o to, ako začať doslova zachraňovať túto planetu, pretože do nekonečna ju nemôžeme humpľovať alebo nejak znečisťovať, lebo aj všetky zdroje sa dajú vyčerpať, ropy máme stále menej a takisto tu nebudeme mať navždy lesy a možno ani vodu, keď bude pokračovať všetko v starých koľajach, keď to tak poviem. Takže dobre je, že Skyway sa ide zaoberať aj tou ekologickou stránkou veci a dokonca sa budú budovať aj líniové mestečka, kde bude prekvítať zeleň, príroda a aj budú sa budovať pasívne ekodomy, čiže viac menej sa začíname vracať späť k prírode. Len toto je cesta, ak tu chceme nechať pekné a nejaké zdravé prostredie aj pre naše ďalšie generácie. Čo sa týka nejakých tých dôsledkov, tak vieme ich rozdeliť do dvoch hlavných skupín. Prvá sú sociálne a potom ekologické. Čo sa týka tých sociálnych, tak tým, že je to nová vec, tak vzniknú nové odbory. Zamestná sa x ľudí, ktorí budú jednak sa podieľať priamo pri výstavbe alebo potom aj pri prevádzke. Čiže zvýši sa vďaka tomu zamestnanosť v tých krajinách, kde sa budú budovať trate. Tým pádom to bude mať aj veľmi priaznivý vplyv na celkovú ekonomiku daného štátu. A samozrejme, že sa aj zvýšia príjmy do štátneho rozpočtu. Vo viacerých krajinách už to podporujú priamo aj politici, či už vláda alebo prezidenti a podobne. Na Slovensku zatiaľ tá podpora nie je dostatočná z tých najdôležitejších kruhov. Verím, že aj to sa v budúcnosti zmení. My sme v tomto ale veľmi špecifický štát. Každý vie, ako tu veci fungujú, takže nechcem to teraz rozoberať do detailov. Ale verím, že aj u nás sa pohnú veci správnym smerom. Avšak čo je to najdôležitejšie, na tento projekt sa zatiaľ treba pozerať hlavne z hľadiska zahraničia, pretože tam veci fungujú inak a už vo viacerých krajinách padli rôzne dohody alebo sú podpísané zmluvy, takže určite táto nová technológia bude vybudovaná najprv v zahraničí a kedy sa začne niečo budovať aj u nás,
je zatiaľ veľmi otázne. Nechajme sa prekvapiť, verím, že nejaké informácie neskôr budeme mať aj z pohľadu Slovenska a našej situácie. Čo chcem ešte spomenúť pri tých sociálnych dôsledkoch, čo zaujíma hlavne nás občanov, je to, že tým, že vlastne aj tá ekonomika a tie štáty budú napredovať, tak sa aj zlepší životná úroveň obyvateľstva. Čiže tí ľudia sa budú mať lepšie, jednoducho povedané. Preto ja verím, že táto nová technológia príde raz aj k nám na Slovensko. A dokonca, ak sa ľudia budú prepravovať aj rýchlejšie do práce a namiesto napríklad hodiny ráno a hodiny po obede, tak sa prepravia o polovicu rýchlejšie, keďže sa vyhnú dopravným zápcham a tak ďalej, tak za deň ušetria možno aj hodinu, čo sa týka toho času prepravy. A tú hodinu nejako inak nevedia získať, pretože každý máme daný ten čas a nikto si nekúpi ani len o hodinu denne viac. Aspoň v niečom sme si fakt všetci rovní. Tak aj takto sa treba pozerať na túto novú dopravnú technológiu. Čo sa týka tej ekológie, niečo som už spomínal. Hlavne to, že úplne budeme minimálne znečisťovať životné prostredie. Takmer nulové znečistenie tam bude. Pretože jednak tam nebudú žiadne ani mikročastice z poškodených a opotrebovaných pneumatík alebo nejaké posypové soli, ktoré sa používajú na cestách v zime. A ďalšie rôzne exhaláty z výfukových plynov a tak ďalej. Čo je dôležité, nijako nebudeme ani obmedzovať zvieratá a rôzne živočíchy. Budú sa môcť pásť popod tie trasy, alebo vtáctvo bude prelietávať ponad, aj 100 metrov ponad a tak ďalej. Čiže nebudeme nijako zasahovať ani do prírody. Ak to porovnáme napríklad s výstavbou diaľnic, tak ako náhle sa postaví niekde diaľnica, automaticky napríklad jelene, srnky a podobne musia zmeniť ten svoj revír, pretože už nevedia vlastne využívať ten daný priestor, na ktorý boli zvyknutí. Nemenej dôležitá stránka celej veci je aj otázka bezpečnosti. Bezpečnosť je kľúčová nielen pri doprave, ale povedal by som úplne pri všetkom. Či sa budujú nejaké mosty alebo stavby a tak ďalej. Vždy ide o to, aby to bolo bezpečné a aby nedochádzalo k nejakým nehodám. Dokonca Skyway bude budovať aj mosty na základe tej strunovej technológie. Nielen pre ľudí, ale aj pre auta. Prednedávnom došlo k veľkej tragédii, kedy padol most v Janove a zomrelo tam dosť veľa ľudí. Tak tým, že sa aj tie mosty začnú budovať na základe nových technológií a hlavne s veľkou úsporou, ani nie s polovičnými nákladmi, tak aj to má celé zmysel. No a samozrejme, ak tam bude bezpečnosť na tej najvyššej úrovni, tak sa nie je o čom baviť. Ak sme pri doprave, tak napríklad v porovnaní s automobilovou dopravou bude Skyway až 10 000 krát bezpečnejší. Už len tým, že to bude na tej druhej úrovni vo vzduchu a nemôže sa to zraziť ani so žiadnym dopravným prostriedkom, pretože všetky budú na zemi alebo lietadla sú vysoko, tak nehrozí žiadna nehoda s dopravnými prostriedkami alebo s chodcami, ani so zvieratami, keďže tiež chodci aj zvieratá chodia po zemi a toto bude na tej druhej úrovni. Čiže už len vďaka tomu, že je to na tej druhej úrovni, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. Bolo to prepočítavané na základe rôznych ukazovateľov. Naviac je tam aj ten systém proti vykoľajeniu, aj to zvýši bezpečnosť minimálne 10-násobne. Takže bavíme sa o úplne najbezpečnejšej doprave, aká kedy bola vymyslená.
A jedným z cieľom je aj vyhnúť sa nejakým úmrtiam alebo rôznym dopravným nehodám, pretože ročne na cestách zomrie už vyše 1,5 milióna ľudí a až okolo 50 miliónov ľudí má rôzne trvalé následky kvôli rôznym dopravným nehodám a katastrofám. Práve jedným z hlavných cieľov spoločnosti Skyway je začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. A ak by sa podarilo zachrániť hoci len, ja neviem, 100 tisíc ľudí ročne a neskôr aj viac, tak by to boli veľmi pekné čísla. Pretože práve ten ľudský život je to najcennejšie, čo máme. A aj stále, keď sú nejaké záchranné akcie, tak sa robí všetko preto, aby sa ten ľudský život zachránil. A to je jedna z mála situácií, kedy sa vtedy ani nepozerá na peniaze a na nejaké náklady, pretože najdôležitejšie je zachrániť každého jedného človeka. Teraz už prechádzame k jednotlivým konkrétnym projektom. Sú to adresné alebo inak povedané cielené projekty. Ako som spomínal, je už ich viacero po celom svete dohodnutých. Môžete vidieť všetky výhody, ktoré vlastne prináša táto nová technológia. Bude to najlacnejšia doprava, čiže veľmi nízke náklady aj na výstavbu, ale aj na prevádzku, pretože celý ten systém bude plne zautomatizovaný. To znamená, že vo vnútri nebude sedieť ani šofér a tým pádom nehrozí ani nejaké nešťastie kvôli ľudskému faktoru, čo je najčastejší problém napríklad pri leteckých nešťastiach. Tam buď zlyhá stroj, technika alebo ten pilot, ale najčastejšie je to chyba potom práve toho pilota. Čo sa týka ďalších tých výhod, máte tu všetky uvedené, ale väčšinou som už spomínal. Nepovedal som ešte veľmi dôležitý bod, to je ten posledný, rýchla návratnosť investície. Samozrejme, že tento bod zaujíma najviac investorov, čiže to sú tí, ktorí majú záujem o túto novú technológiu. Bolo prepočítavané, že tá návratnosť bude 3 až 7 rokov. Pre tú mestskú dopravu by to malo byť okolo tých 3 rokov a pre tú vysokorýchlostnú okolo tých 7 rokov, čo sú veľmi dobré doby návratnosti, pretože ak to porovnáme s výstavbou diaľnic, železníc alebo metra, tak tam sa tie doby návratnosti investícií hýbu 15, 20, niekedy až 30 rokov a mnohé krajiny si to vôbec nemôžu dovoliť a aj preto je tá dopravná situácia taká, aká v súčasnosti je. Že skoro všetko je v dnešnej dobe vlastne o peniazoch. A keď tie peniaze chýbajú, tak sa nebudujú ani diaľnice, alebo sa budujú veľmi pomaly. A taktiež je problém na mnohých miestach, že už sú zastaralé koľajnice, alebo kopec miest nemá vôbec metro. Napríklad na Slovensku nemáme ani jedno metro, ani hlavné mesto. A dovolím si povedať, že Bratislava asi nikdy nebude mať metro. Ale práve takúto Skyway dopravu by tam mohli v Bratislave mať už aj o pár mesiacov alebo o pár rokov. Len tú dopravu musia chcieť. Tu môžete vidieť projekt, ktorý už je pripravený pre Abu Dhabi, čiže Emiráty, kde sa bude budovať kompletné líniové mestečko. Majú tam teraz takýto púštny ostrov. Celé sa to dá zazelenať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém, kde to bude všetko navzájom poprepájané, jednak v rámci toho ostrovčeka, ale aj priamo s pevninou. Dokonca tie samotné piliere budú zároveň aj polifunkčné budovy a prestupné stanice, čiže v tých budovách budú ľudia priamo aj bývať. Bude to spojené aj s developerskými projektami a
Tým pádom to bude ďalší príjem pre spoločnosť Skyway. Môžeme ísť ďalej. Austráliu som ešte nespomínal. V Austrálii je najdôležitejší tento pán, Rod Hook. S ním som mal tú čest sa stretnúť pred 2 rokmi v Berlíne na tom Inotrance. Veľmi príjemný pán a veľký nadšenec a podporovateľ tejto novej inovatívnej technológie. Dokonca v Austrálii už bola založená aj dcérska spoločnosť Skyway Transport Austrália a práve Rod Hook je jej riaditeľom. Úzko spolupracuje priamo s pánom Junickým. Dokonca je majiteľom aj veľkej stavebnej spoločnosti pod názvom Rod Hook and Associates a tým pádom sa pán Hook bude so svojou spoločnosťou aj priamo podieľať pri výstavbe. Je to bývalý minister dopravy Južnej Austrálie, čiže má veľké skúsenosti priamo z odvetvia dopravy. A realizoval ešte začias minister, kým bol ministrom viacero významných projektov cez rôzne viadukty, mosty a tak ďalej. Čiže je človek, ktorý mal kompetencie a má dobré postavenie v tej Austrálii a hlavne rozumie celej tejto problematike. Spomeniem ešte ďalšie krajiny, ktoré majú veľký záujem o túto technológiu, aby ste mali aspoň predstavu, že kde už sa niečo ide robiť. Tak sú to tieto krajiny, nebudem to hovoriť v nejakom poradí, ale podľa toho, ako mi to príde na rozum, ako sa hovorí. Takže India, Indonézia, Filipíny, Mongolsko, Brazília, Argentína, Peru, Chile, Uruguay, potom Turecko, Švajčiarsko, celý ten arabský svet, dokonca aj Egypt, Kanada, USA, Bielorusko, Rusko. Takže fakt, že ten záujem je už skoro z celého sveta. A len za minulý rok sa v ekotechnoparku vlastne bolo pozrieť vyše 50 delegácií z rôznych krajín. Už aj tento rok tam bolo viacero významných delegácií a rôznych významných osobností. Takže to je dôležité a preto ten ekotechnopark slúži ako také predvádzacie vývojové testovacie a certifikačné stredisko. A vďaka tomu ekotechnoparku je tento celý projekt tak ďaleko, ako v súčasnosti je. Poďme teraz už k tej certifikačnej fáze, respektíve k dôležitým dokumentom. Prvý z nich spoločnosť získala 11. februára roku 2016, kedy konečne samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo Skyway za inovatívnu technológiu, čiže Junický sa dočkal po 39 rokoch konečne uznania aj od vlastnej krajiny, čiže Ruska. A dokonca táto doprava má prvky až nejakej prelomovej alebo revolučnej dopravy. To všetko ukáže čas a najbližšie roky, do akého rozmeru sa to celé presadí na tom dopravnom trhu. Veľmi dôležité certifikáty, ktoré spoločnosť získala, boli 15. decembra minulého roku, kedy boli certifikované Unibike a Unibus, čiže pre tú vyhliadkovú a mestskú dopravu. To som tiež už spomínal. A už je certifikovaný aj dvojkoľajový Unibus a jednosekciový Unicar. Ďalším významným krokom bolo vlastne členstvo v Medzinárodnej únii verejnej dopravy. Je to od februára tohto roku. V tejto únii je členmi už 1400 spoločností,
tých najvýznamnejších, čo sa zaoberajú dopravou. A aj vďaka tomuto členstvu stúpla veľmi dôveryhodnosť celého projektu. Doteraz som sa vám snažil ukázať túto celú novú technológiu z pohľadu toho, čo prinesie hlavne pre nás zákazníkov, respektíve pre ľudí, ktorí to budú používať či už na tú osobnú dopravu, alebo aj firmy na tú nákladnú dopravu. Ale je tu ešte jedna veľmi zaujímavá vec. Som povedal, že je to taká možno celoživotná príležitosť, respektíve poviem to inak, príležitosť raz za život. To znamená, že máme možnosť teraz finančne podporiť hlavne to dobudovanie toho ekotechnoparku, aby sa vlastne sfinalizoval ten výskum a mohlo sa všetko zaviesť do reality. Preto spoločnosť potrebuje ešte peniaze a na to využíva taký, by som povedal, neúplne najznámejší spôsob financovania, a to je crowd investing. Nie je to úplne nový spôsob, pretože už je tu x rokov, ale nepoužíva sa až tak často. Aj keď posledné roky je to stále obľúbenejší spôsob. Crowd investing alebo po slovensky kolektívne investovanie, respektíve ľudové financovanie. To znamená, že každý môže podporiť tento projekt finančne a na oplátku sa stane spoluvlastníkom danej technológie, čiže bude mať priamo majetkovú účasť v spoločnosti Skyway. Momentálne sa predávajú balíčky podielov. Sú samozrejme rôzne, záleží to podľa výšky investície. Tu sú prvé také špecifické, tie nebudem nejako bližšie rozoberať. Len spomeniem, že dá sa napríklad zainvestovať 3x po $1000, alebo toto sú také balíčky pre deti, kde rodičia môžu kúpiť tieto balíky svojim deťom. No a potom sú dve hlavné možnosti, ako vstúpiť do tohto projektu. Buď splátkové programy, ktoré môžete vidieť na tomto snímku, alebo na tom ďalšom budú jednorazové. Poďme najprv k tým splátkovým, pretože tie sú najobľúbenejšie a aj najviac používané. Je 8 balíčkov, 4 základné, kde sa investuje každý mesiac rovnaká splátka, buď $25 mesačne, $50, $100 alebo $200, alebo sú aj väčšie balíčky pre väčších investorov, 500 mesačne, 1000, 2500 alebo aj $5000 každý mesiac. Približím tento $200 balíček, aby ste mali jasnú predstavu, čo znamenajú všetky tie čísla. Takže ako som povedal, investícia je $200 každý mesiac. Každý balík je na 10 splátok, čiže spláca sa 10 mesiacov. To znamená, že pri tomto $200 balíčku je dokopy investícia $2000. Ako náhle je to celé splatené, tak ten investor získa 86 000 podielov. Každý jeden podiel má hodnotu, nominálnu hodnotu $1. Samozrejme, reálna hodnota je ešte len pár centov, ale ako náhle sa spoločnosť dostane aj na burzu cez IPO, tak by mala vstupovať s tou čiastkou $1 za akciu. Je tu ešte spomenutý bonus 10 000 podielov. Ten vie každý investor získať jednoduchým spôsobom, a to vtedy, ak na začiatku zaplatí dvojitú splátku, čiže pri tomto balíčku to je $400 prvý mesiac a potom každý ďalší už po 200. Ako náhle to je tak spravené, tak na konci potom je pripísaný naviac bonus 10 000, čiže ten investor získava dokopy 96 000 podielov a preto tu je ten diskont 48,
keď je zaplatená tá dvojitá splátka, alebo 43, ak nie je zaplatená. Ten diskont, inak povedané koeficient alebo po slovensky zľava, vyjadruje, koľkokrát lacnejšie kupujeme každý jeden podiel, ako bude jeho hodnota v budúcnosti. Pretože ako som povedal, nominálna hodnota každého podielu je 1 dolár, ale neskôr bude aj skutočná hodnota každého podielu 1 dolár. Dokonca sú rôzne odhady a predpoklady, že za pár rokov bude hodnota každej akcie desiatky, možno až stovky dolárov. Najprv sa však musí všetko vybudovať, ani Skyway nedokáže robiť zázraky, čiže tá hodnota sa najprv musí vybudovať a vlastne musí sa zhmotniť celé to duševné vlastníctvo, ktoré spoločnosť má. Verím, že k tým splátkovým programom je všetko jasné. Poďme k jednorazovým. Toto sú určené hlavne pre väčších investorov, pretože sa začína od sumy 5000 dolárov jednorazovo, alebo 10 tisíc, 25 tisíc, 50 tisíc, ale dá sa aj viac. Sú ľudia, čo dali do toho aj naraz viac ako 100 tisíc. Takže každý podľa toho, koľko je schopný a ochotný do tohto skvelého projektu vložiť. Samozrejme, že platí čím vyššia investícia, tým vyššia zľava a tým vyšší počet podielov. Teraz sa bavíme o tom, ako dosiahnuť pasívny príjem. A to je jedna z najjednoduchších ciest. Ak človek správne zainvestuje, tak potom mu o pár rokov začnú chodiť veľmi slušné dividendy, pretože spoločnosť bude vyplácať dividendy každým rokom ako vlastne podiely na zisku. Odkiaľ ešte tie čísla, tak duševné vlastníctvo spoločnosti bolo ohodnotené v roku 2013 na sumu 400,8 miliardy dolárov. To je vlastne vyjadrená celá tá technológia, všetky patenty, ktorý vlastní Junický so svojím tímom, celé to know-how, ktoré oni vlastne dali dokopy, tak je vyjadrené v tejto sume. Všetko je tu právne a legislatívne podchytené, čiže všetko je legálne. Sú tu tri dôležité zmluvy. Prvá je klientská, potom konvertibilná alebo kúpno-predajná a taktiež investičné memorandum. Tam sú všetky tie právne náležitosti podchytené. Tú nominálnu hodnotu som spomínal. Investuje sa priamo do holdingu, čiže do tej materskej spoločnosti. Je to cez spoločnosť Euroasian Rail Skyway Systems Holding. Ako náhle je doplatený celý balíček, tak vlastne potom sa vystavuje aj certifikát priamo vlastne od toho RSSH a ten daný investor je zapísaný do registra všetkých investorov, respektíve podielníkov, ktorý je v súlade s britským právom. Samozrejme, že tento zoznam nie je verejný a je tam zabezpečená ochrana investora. Myslím, že k tomu všetko dôležité som povedal. Jediná už vec ešte, ktorú doplním, čo už je vyše 400 tisíc aktívnych investorov z celého sveta z vyše 200 krajín. Poďme už k poslednému snímku a potom prejdeme na rýchlo na otázky. Takže veľmi rád porovnávame túto jedinečnú príležitosť so spoločnosťami, ktoré pozná skoro celý svet, čo sú vlastne tí hlavní hráči a giganti na trhu, a to sú spoločnosti ako Google, Facebook, Microsoft, Apple, Boeing, ja neviem, Alibaba a tak ďalej, je ich viacero. Ale aj tie raz začínali ako garážové firmy, a tiež sa vyvíjali vlastne v tej startup prípravnej fáze začiatočnej. Napríklad Apple
vznikol v roku 1976. Mal troch zakladateľov a jeden z nich, ktorý sa volal Ron Wayne, hneď po dvoch týždňoch odpredal svoj 10% podiel za $800. Ale keby si ten podiel svoj podržal do dnešného dňa, tak ten jeho podiel by mal hodnotu okolo 55 miliard dolárov. Takže asi to nebolo najrozumnejšie sa toho tak rýchlo zbaviť. Samozrejme, on nemohol predpokladať, ako sa ten Apple presadí na tom trhu. Ale tu vidno, že ľudia robia rôzne rozhodnutia, aj viac, aj menej vydarené. Takže je len na vás, ako vás upútal celý tento projekt, či v tom vidíte zmysel, či si myslíte, že táto doprava sa môže presadiť na trhu a stať sa tým hlavným hráčom na tom dopravnom trhu. Ak vám to celé dáva zmysel, tak určite oslovte ľudí, ktorí vás sem dnes pozvali a oni vám podajú ďalšie informácie, ak to bude potrebné. Ale snažil som sa povedať to najdôležitejšie. No a posledné už len poviem, že každý si je strojcom svojho šťastia a osudu, takže fakt záleží len na vás, ako sa rozhodnete. Prajem len tie správne rozhodnutia, aby sa vám darilo či už s týmto, alebo aj s inými projektami a podobne. Dobre, z mojej strany všetko, čo sa týka prezentácií, idem ešte pozrieť na tie otázky. Na tú prvú som zodpovedal hneď na začiatku. Čiže to duševné vlastníctvo sme preberali. Koľko celkových podielov sa rozpredáva? Tak rozpredáva sa z toho RSSH, ako som ukazoval, Euro-Asian Rail Skyway System Holding, a potom RSSH 2, to je Holding 2. Oni sú vlastne totožné, ale dokopy tvoria 133 miliard podielov. V RSSH kvázi to je jednotka, aj keď nie je označená číslom 1, ale bola prvá, tak je 60 miliard a v dvojke je 73 miliard. Z toho polovica sa rozpredáva pre malých investorov a zvyšok potom pre tých veľkých. Čiže dokopy je 133 miliard, ktoré sa rozpredávajú a zvyšok vlastní Unisky a konkrétne Unitsky a jeho spoločnosť. No a ako hovoríte, v súčasnosti je predaných už okolo 70 miliard podielov, čiže zostali zhruba 3 miliardy z tej RSSH dvojky, takže preto môže sa stať, že sa to dopredá behom pár týždňov alebo pár mesiacov a ak človek sa dozvedel prvýkrát o tomto projekte dnes, tak určite mu odporúčam, aby sa rozhodol čo najskôr, pretože každým ďalším prechodom do ďalšej etapy, v súčasnosti sme v 12., ale keď prejdeme do 13., 14. a 15., kedy vieme aj preskočiť nejakú z etap, tak sa veľmi znižujú tie koeficienty. Takže ak vás tento projekt zaujíma, tak určite urobte investíciu čo najskôr, aby ste získali čo najväčšie výhody, ktoré vlastne poskytuje dnešná doba. Do minulosti sa už nevieme vrátiť. Samozrejme, tam tie koeficienty boli oveľa zaujímavejšie, ale bolo aj vyššie riziko, pretože ako som spomínal, na začiatku to bolo len cez počítačové animácie, čiže realita nebola takmer žiadna. Teraz už vidíme aj tie reálne výsledky, čo všetko spoločnosť vyprodukovala. Takže to riziko je už úplne minimálne a preto aj tie výhody sú trošku menšie, ale stále, ak sa pozrieme, že taký priemerný diskont, tá zľava je momentálne okolo 50%, tak si myslím, že je to veľmi zaujímavý
biznis, ako náhle viem získať 50 násobok svojho vkladu. Ak dám treba do toho tisícku a získam v budúcnosti z toho 50 000 dolárov, tak určite to je veľmi zaujímavý obchod. Z mojej strany všetko. Vidím, že ďalšie otázky nie sú, takže ja vám ďakujem za pozornosť. Prajem ešte pekný zvyšok večera. Majte sa krásne.